Takže ahojte ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a toto video je otváranie mystery boxu. Môžeme ísť na to. Takže tu máme ten mystery box, vyzerá takto. Tu má taký kaktus, a inak je takýto červený a môžeme si ho ísť otvoriť. Takže ako prvé, ja ho dám na bok, ako prvé tu máme tohoto squishyka. Je teda vyrobený z plyšu a je tam takáto cute jašterička. A je aj z druhej strany, takže zase cením. A dobre sa aj mačka a je celkovo strašne dobrá. A budem to robiť tak, že ja budem vyťahovať tie veci a budem vám ich postupne ukazovať. Takže to je prvá vec. Ďalšiu vec, tu máme tohto zajačika, ktorý je tiež squishyk a mačka sa tiež veľmi dobre. A zase je z druhej tiež strany vymalovaný a je tiež z plyšu. A všetky tieto, ešte tu bude jeden a všetky sú z plyšu tieto squishyky. Takže tak. Ešte ASMR. Ďalšia vec, ktorú tu máme, je ďalší squishyk. Teda takéto. Neviem, či je to činčila, alebo niečo také podobné, ktorá drží jahôdku. Je mega cute. A ešte tu má také srdiečko. A takéto matierky sú pozadie a tiež sa veľmi dobre mačka. Takže tak. ASMR dobre a môžeme ísť na ďalšiu vec. Mi to už padne ze squishyky. Môžeme ísť na ďalšiu vec a ďalšia vec je teda tento rúž od Metaglow, od Essence teda, ktorý sa volá Metaglow a je teda takýto. Tak to vyzerá. No a je teda takto. Ja si ho aj vyskúšam. Dobrý. A je aj taký pekný, takže ho položím sem. Môžem ísť na ďalšiu vec, len pokazujem to tu. Dobre. A môžem ísť na ďalšiu vec. Ďalšia vec, ktorú tu máme, je zase od Essence a je to tento Juicy Bomb Shiny Lip Gloss. Shiny, teda tak. A je to Pineapple Paradise, takže tak to vyzerá. Ja ho aj otvorím. Musí sa to zaostriť. Tak, sa nám teraz naperie, lebo dobre. Tak. A teda toto je ďalšia vec. Dobrá, takže môžeme ísť zase na ďalšiu vec. Ja to tu položím, ak sa to tu vôbec bude dať postaviť. Možno to takto uprem. Tak, takže môžeme ísť na ďalšiu vec. Ďalšia vec je vyrobená, sú to tieto nálepky.
a môžeme si ich aj ukázať z toho balíčku. A tieto nálepky som robila sama, trvalo mi to 3 dní, takže dosť. Pokiaľ som to dala na ten pečatý papier, ja som to robila všetko naraz, takže preto mi to tak trvalo. Takže toto je prvá nálepka. Tretia. To je tá istá, ale ja som sa pomýlila, takže tak. Takže tretia nálepka. Toto je 9. už. A ešte sú tam teda 4, tuším, áno. A ty vám ukážem naraz, lebo sa mi to nechce takto. Takže to je 1. To je tá ďalšia. A toto je posledná. A toto vlastne všetko obsahuje ten jeden balíček. A teraz to dáme naspäť. Tak. A môžeme ísť na ďalšiu vec. Takže toto oprem. Tak, spadlo mi to. To musím dať nabok, lebo sa mi to už tam nenarve. Musela som dať preč a môžeme ísť na ďalšiu vec. A to sú teda tieto 3 náramky. Jeden vyzerá takto. Ukážem asi na ruke. Prečo sa mi tak trasie ruka? Takže takto vyzerá jeden. Ten sa mi teda mega páči, ten je fakt pekný. A toto je ďalší. A toto je ten tretí. Tiež je pekný. Takže všetky sú pekné, dám ich na bok a ideme na ďalšiu vec, čo sú tieto. Tento jeden squishy a jeden vypadol, takže ho zdvihnem. Máme už aj ďalší. To je takáto kura. S takouto pískacou čiapkou, čo bola trendom. A to vyzerá. Čiže sa dobre mačka, ale je z vaty. Aj tento je z vaty, taká žabka na skejte. Takže tak. Môžeme ísť na ďalšiu vec. Vec je tento summer balíček. A v ňom sú proste také letné veci, ale sa mi to nechce ukazovať, takže len takto. Sú tam proste nejaké nápisy a nejaké ovocie. Potom tu máme ďalší balíček, ten je teda takýto, kvetinkový a sú teda rôzne kvety a tiež sa mi ho nechce ukazovať, takže len takto. Sú nejaké rúže, nejaká baza alebo také volačo a sú tam aj šípky a také veci. Je takáto, je to teda arašid. Vyzerajú tie tváre. Dá sa niekde na kľúčenku a tak. Máme jeden minerál, to je záhneda. Taká dosť veľká. Krystál. Kľúčenku s kryštálom. Nie všetko, vidíte, že tu už nie je nič, už je tam len taká party výplň. A to bola dneskajšia rozbalovačka mystery balíčku alebo boxu.
Dúfam, že sa vám ľúbila a pre ďalšie videjka dajte like a užite si zatiaľ prázdniny a zatiaľ ahoj.